Dobrý deň, milí poslucháči. Vitajte pri počúvaní podcastu Bližšie k prírode číslo 13. Dnes sa vyberieme na výstavisko Agrokomplex do Nitry. Tu už intenzívne pracujú na príprave celoslovenskej výstavy s medzinárodnou účasťou Poľovníctvo a príroda 2022. Budeme hovoriť o význame hodnotenia poľovníckych trofejí a vrátime sa na poslednú celoštátnu poľovnícku výstavu, ktorá sa uskutočnila v Nitre v roku 2016. Poľovnícke výstavníctvo má nesmierne bohatú históriu na Slovensku, ale aj v okolitých štátoch. Tejto téme sa budeme venovať v niektorom z ďalších podcastov. Na teraz poďme do Nitry, kde poľovníci sústredili najvýznamnejšie trofeje zvery ulovenej za posledných 6 rokov. Hovorí viceprezident Slovenskej poľovníckej komory Alojz Kašák. Vďaka jedinečnému štatistickému informačnému systému, ktorý má Slovenská poľovnícka komora, máme všetky údaje o trofejách. Každá z týchto trofejí bude prebodovaná ústrednou hodnotiteľskou komisiou a v prípade, že bude chcieť strelec mať i medailu CIC, tak tieto trofeje budú prebodované medzinárodnou hodnotiteľskou komisiou. Tento rok sa zavádza novinka, a to označovanie trofejí QR kódom, vysvetľuje tajomníčka obvodnej poľovníckej komory v Považskej Bystrici Margita Peťovská. Máme celoslovenský štatistický informačný systém, kde máme všetky údaje, ktoré dávame do štítkov. Každá tá trofej bola dôkladne takto zabalená do bublinkovej fólie, kvôli tomu, aby nedošlo k žiadnemu poškodeniu. Potom sme dali k tomu štítok, kde sú všetky údaje, ktoré sú potrebné na výstavu, aj s tým QR kódom. Všetky tieto trofeje sú poistené, sú centrálne poistené, tak aby keď sa náhodou stane nejaká strata alebo nejaké poškodenie, tak aby ten majiteľ trofeje nemal nejakú újmu, takže majitelia trofejí sa nemusia báť o tieto svoje trofeje. Dodáva viceprezident Kašák. Okrem zlatých trofejí budú na výstave aj abnormality. V súčasnosti ich všetky triedi a zoraďuje priamo na výstavisku vedúca odboru poľovníctva, strelectva a osvety Slovenskej poľovníckej komory Martina Hustinová. Aktuálne sa tu nachádza viac ako 1300 poľovníckych trofejí, dosahujúce zlatú medailu a zhruba 100 rarít. Je to v podstate o 500 kusov viac, ako bolo vystavené na celoštátnej poľovníckej výstave v roku 2016. Čiže tí, ktorí prídu do Nitry, sa budú mať určite na čo pozerať. Tých 100 rarít je v podstate trojnásobne viac, ako bolo v roku 2016. Mnohých to veľmi zaujíma, takže chceli sme aj týmto spôsobom zatraktívniť túto výstavu, aby sme sa nepozerali len na to, čo nám príroda poskytuje to najsilnejšie, ale aj vlastne čo vzniká v prírode vplyvom človeka, keď sa tá zver poraní a vznikne tá abnormálna trofej. Vďaka tomu, že máme trofeje nahodené v našom štatistickom informačnom systéme, máme vypracovaný vlastne aj automatizovaný systém číslovania, čiže všetkých 1300 trofej bude mať svoje unikátne číslo, ktoré nám nedovolí zmýliť sa, a keď si to chceme overiť, tak vieme si to overiť priamo v štatistickom informačnom systéme. Následne tieto trofeje po očíslovaní budeme zoraďovať podľa druhov, jelen, daniel a tak ďalej. No a budú vlastne pripravené pre ústrednú hodnotiteľskú komisiu a následne aj pre medzinárodnú hodnotiteľskú komisiu CIC, ktorá bude tieto trofeje hodnotiť. Čo vlastne vy poľovníci z takejto trofeje čítate? To už sa pýtam riaditeľa Slovenskej poľovníckej komory Imricha Šubu. Prirodzene veľmi veľa parametrov, okrem tých, ktoré sú merateľné a meriame ich, ale sú to hlavne parametre veku a kvality hospodárenia. Či tie jedince naozaj dožívajú tých parametrov a vekových parametrov, ktoré by sme mali, a na to poukazujeme už dávno a nestačí poukazovať, ale treba poukazovať aj pri takejto príležitosti. Čiže je to odborný predmet odborného záujmu, okrem toho, že tá trofej, keď sa človek na ňu pozrie, je krásna pre každého, kto troška sa rozumie prírode, tak si to niečo prečíta, pre nás je najdôležitejšie poukazovať na ten odborný aspekt. To nie je žiadna trofejománia, ako momentálne sa šíri z Európskej únie v niektorých krajinách, snaha o zákaz trofejového lovu, absolútne, dovolím si povedať, nezmysl, lebo práve trofej poukazuje na to, že tá zver má dožiť veku
a má byť správnej sociálnej štruktúre. A výsledkom toho je potom to, že tu máme zlaté troféje. Ak to nebude, tak tie zlaté troféje mať nebudeme. Vráťme sa teraz do roku 2016. Vtedy tiež pred celoštátnou výstavou hodnotila troféje odborná komisia. Hovoria jej členovia Marcel Lehocký zo Slovenska a po ňom Jozef Feyreisel z Českej republiky. V porovnaní s predchádzajúcou výstavou, ktorá sa konala pred 5 rokmi, vidieť náraz nielen počtu kvalitných jeleních trofejí, ale aj bodových hodnot tých najlepších trofejí. Sú zastúpené zvernicové chovy, ktoré sa prezentujú špičkovými trofejami, ale čo je potešiteľné ešte viacej, objavilo sa viacero ozaj veľmi kvalitných trofejí jeleňov z voľných poľovných revírov z našich jeleních oblastí. A to nie len z tradičných oblastí, ako je Poľana alebo severovýchodné Slovensko, ale prekvapili niektoré troféje aj z takých oblastí, ktoré sa posledných 20 rokov neprezentovali trofejami silnejších jeleňov. Čo je príčina nárastu tejto kvality? Môžeme to do súvislosti s na jednej strane celkovým nárastom početných stavov jelenie zverí, ktorý zaznamenáme v posledných rokoch. Ďalej to môžeme dať do súvislosti aj s tým, že možno sa nám zvýšila aj úživnosť prostredia, v ktorom jelenia zver žije. V neposlednom rade aj s tým, že je vnímať určitú aj stabilitu v poľovných revírov, možno väčšiu, ako to bolo pred nejakými 10 a 15 rokmi. A predpokladám, že viacerým užívateľom poľovných revírov záleží na tom, aby mali v revíri kvalitnú zver, aby sa mohli aj na takéto celoštátne výstave prezentovať. Kvalita trofejí stoupá, ale kvalita trofejí je vlastne výrazem kvality životního prostredí. Znamená, že sa vaši myslivci dobře starají o prostredí, ve ktorém zver žije. Není to jenom otázka prostředí, je to otázka, bych řekl, klidu v honitbách, to je velice důležité. Stresové faktory hrají velice významnou roli při vytváření trofeje. A to znamená, že ta zvěř zřejmě má i trochu pohody tady. V roku 2016 navštívilo poľovnícku výstavu v Nitre takmer 20 000 ľudí. Značnú časť tvorili poľovníci, no vzhľadom na sprievodné podujatia výstavu navštívili aj rodiny s deťmi a školské skupiny, ktorým sa venovali lesní pedagógovia a tiež ženy z Klubu slovenských poľovníčok. Hovorí prezidentka klubu Soňa Chovanová-Supeková. V našom stánku samozrejme tradične máme pripravené súťaže pre deti, sladkosti. Vystavujeme zo pár nami ulovených trofejí a sme súčasťou lesnej pedagogiky, kde vlastne máme veľmi významnú úlohu, lebo sme posledným stanovišťom, čiže kontrolujeme tie jednotlivé stanovišťa, či ich deti absolvovali a u nás môžu hádať stopy zvery. Poznať stopy zvery je dôležité nielen pre poľovníka, ktorý ide loviť zver, ale aj pre fotografa, filmára či vlastníka lesa. Stopy pomáhajú pri identifikácii zvery i času, kedy cez dané územie zver prešla. A výraznú stopu zanechali na celoslovenskej výstave Poľovníctvo a príroda aj sprievodné podujatia. Niektoré z nich stoja za to, aby sme si ich pripomenuli. Tradičnou je súťaž vo vábení jeleňov. Poľovníci imitujú hlasy, ktoré zver vydáva počas jelenej ruje. Spevy lásky a nenávisti privábili značný počet návštevníkov, ktorí počúvali vábičov zo Slovenska, Čiech a Poľska. Sprievodným podujatím výstavy bol aj medzinárodný filmový festival a vyhodnotenie súťaže Zlatý jeleň pomenovanej podľa českého fotografa Slávu Štochla. Pokračuje šéfredaktor poľovníckeho časopisu Myslivosť, ktorá túto fotografickú súťaž organizuje, Jiří Kasina. My sme tady na výstave predávali ceny práve tým najlepším a myslím si, že
ty snímky jsou naprosto špičkové. Zúčastnil jsem mimochodem asi 600 záběrů od fotografů z České a Slovenské republiky. A myslím si, že právě ta fotografie je to, jak můžeme oslovit i nemyslivce a dokázat, že nejenom lovíme, ale že taky tu přírodu vnímáme i jinak než přes zaměřovací kříž puškohledu. Umenie a zaujímavú historickú expozíciu tu na výstave v roku 2016 odprezentovalo Múzeum zo svätého Antona. Hovorí jeho bývalý riaditeľ Marián Číš. Sme radi, že sme tu. Môžeme osloviť, keďže vieme, že trofejí tu bude veľa, nezobrali sme len teda trofeje a keď, tak zaujímavé a obnovíme tých z našich zbierok, pretože tá je trofej jedinečná a každá je absolútne iná. Takže máme tu obnovíme takú menšiu zbierku. Zobrali sme pytliacke zbrane. Je to veľmi atraktívne, nie každý to má vo svojich zbierkach. My ako Polovnícke múzeum vlastníme veľmi zaujímavé exponáty. Viete, aj po vojne, kde tu ostala pažba, kde tu hlaveň, chlapi si to dali nejako dohromady, aby mohli volačo pod tú kabanicu obchať. Niekedy nebezpečnejšie je tá zbraň pre toho, čo strieľa, ako pre tú samotnú zver. Takže pytliacke zbrane veľmi zaujímavé. Palica, pritom strieľacia ide, akože sa opiera. Potom pravda, že niečo informácie o našom kaštieli. No a veľmi sme hrdí na to, že sme mohli previesť Sieň úcty a slávy polovníctva na Slovensku, ktorá u nás vznikla v roku 2010 a vlastne ešte nebola v tej sérii polovníckych výstav, ktoré sa raz za 5 rokov robia. Je tu prvýkrát a každý rok dve osobnosti, respektíve niekoho významného do tej siene dáme. A je to veľmi dôležité. Múzeum vo Svätom Antone určite príde na výstavu do Nitry aj v tomto roku. Rovnako aj sokoliari, ktorí sa majú čím chváliť. Veď v roku 2021 bolo slovenské sokoliarstvo zapísané do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Dosiahnuť túto métu a zapísať slovenské sokoliarstvo na svetový zoznam je naozaj zrejme vrchol snaženia, ktoré slovenskí sokoliari mohli dosiahnuť. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa o toto zaslúžili. Či už sú to členovia Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej polovníckej komore, ale aj pracovníkom Ministerstva kultúry, Centra ľudovej kultúry a všetkým ďalším, ktorí naozaj veľmi tvrdo pracovali a docielili tento veľmi významný svetový úspech. Pri sokoliarstve mladí ľudia získavajú veľa vlastností, ktoré sú naozaj vlastnosti sokoliara. Trpezlivosť, dôslednosť, v podstate ten sokoliar musí do detailov poznať biológiu toho dravca, musí poznať jeho všetky potreby, ktoré ten dravec potrebuje. Nie je to bicykel, ktorý niekde opreme o stenu alebo lyže, ktoré zavrieme do skrine a nemusíme sa o ne starať. Ten dravec vyžaduje 24 hodinovú 365 dní v roku trvajúcu starostlivosť a ten mladý človek si tam naozaj cvičí tie všetky vlastnosti, ktoré sokoliar potrebuje. Spoznáva aj tie zákonitosti prírody, tie deje, ktoré sa v tej prírode dennodenne odohrávajú a vie sa vcítiť do toho dravca, vie, čo je to získať si svoju korisť, tak, aby si prežil. A myslím si, že toto všetko je len benefitom, ktoré sokoliarstvo mladému človeku a vôbec človeku dáva. Sokoliarstvo je ideálnou záľubou, ak človek chce spoznať prírodu a jej zákonitosti. Rôzne typy prírodného prostredia predstavili na výstave Poľovníctvo a príroda v roku 2016 aj pracovníci štátnej ochrany prírody. A prečo? To objasňuje vtedajšia pracovníčka Ľubica Balgová. Hlavnou nosnou témou štátnej ochrany prírody je vlastne ochrana prírody ako takej a správa slovenských jaskýň. Myslíme si, že komunikácia s poľovníkmi, so Slovenskou poľovníckou komorou a v podstate ostatnými organizáciami v rámci životného prostredia alebo zásahu do prírody je veľmi dôležitá, aby sme spoločne sa na tej ochrane prírody podielali. S čím súhlasí aj prezident Slovenskej poľovníckej komory, ktorý ostatnú poľovnícku výstavu v Nitre v roku 2016 zhodnotil takto, hovorí Tibor Lebocký. Ukázali sme, že Národná poľovnícka samospráva a vôbec rezort pôdohospodárstva a rozvoja vidieka do kompetencie, ktorého odvetvie poľovníctva patrí, či už z aspektu riadenia alebo kontroly, dokázali, že hospodárenie v našich poľovných revíroch nie je výsledkom akejsi metódy pokusov a omylov, ale že to hospodárenie je v absolútnej väčšine slovenských poľovných revírov nadštandardne kvalitné, dobré, v súlade s požiadavkami, či už ekologickými, environmentálnymi, ale predovšetkým zákonnými, odbornými na zabezpečenie správnej selekcie voľne žijúcej poľovnej zvery, či už z aspektu množstva alebo kvality.
Okrem odborného seminára a množstva diskusných fór na rôzne témy pripravujú poľovníci v Nitre atraktívny sprievodný program. Obchodný riaditeľ výstaviska Agrokomplex Ondrej Vaňo a viceprezident Slovenskej poľovníckej komory Alojz Kašák sa už spoločne tešia na všetkých návštevníkov. Význam to má hlavne v tom, že ukážeme nielen tej poľovnej verejnosti, ale aj tej laickej verejnosti, že na Slovensku dorastú krásne, veľké statné, napríklad jelene srnce, a je to aj ako keby pre tie deti ukážka toho, že na Slovensku máme zdravú prírodu. Samozrejme, keď sem príde aj nepolovník, teda laik, čo ja viem, možno rodina s deťmi, tak aj tie detičky si tu nájdu svoje, ale budú tu ľudia, ktorí budú vedieť odsprevádzať takýchto laikov, ktorí prídu a budú sa chcieť o tých trofejách dozvedieť viac. Takže všetky informácie, ktoré my vieme poskytnúť tej verejnosti, tu poskytneme buď nejakou tlačenou formou, alebo aj s prievodcami, ktorí tu jednoducho budú pôsobiť a odsprevádzajú možno aj školy. Veľa detí sem chodieva na túto našu výstavu, tu z regiónu Nitry. Takže tí, ktorí majú záujem sa niečo dozvedieť, tak sa tu naozaj dozvedia tie informácie, ktoré tu budú hľadať. A to bola posledná informácia z dnešného podcastu. No, možno by bolo vhodné povedať vám, kedy vlastne táto celoštátna poľovnícka výstava v Nitre bude. Píšte si alebo memorujte. Výstava bude od 18. do 21. augusta 2022. Miesto Agrokomplex Nitra. Výstava Poľovníctvo a príroda bude súčasťou už 47. ročníka poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex a Národnej výstavy hospodárskych zvierat. V Nitre teda bude čo pozerať. Každý, kto tam príde, bude určite bližšie k vidieku a bližšie k prírode. Ďakujeme vám za pozornosť. Zvuk Maťo Kučmín a od mikrofónu sa lúči Ľubo Kľúčik.